V mene Otca i Syna i Ducha Svetého. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posvedca meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúznám nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdrava z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ó Ježišu, Ty si večnou vôňou všetkých, ktorí ťa milujú. Ty si radosť, ktorá prevyšuje všetky radosti. Ty si túžba, záchrana a nádej každého hriešnika. Prijatím ľudskej prirodzenosti si nám naznačil, že je tvojou horúcou túžbou z lásky k nám prebývať medzi ľuďmi až do konca všetkých časov. Spomen si na všetko utrpenie, ktoré si znášal od chvíle, keď si sa stal človekom. Najmä však počas tvojho svetého, bolestného utrpenia tak, ako to pred všetkými vekmi určil Boží plán. Vspomen si na poslednú večeru so svojimi učeníkmi, ktorým si umel nohy, podal svoje najsvetejšie telo a najsvetejšiu krv, rozprával s nimi o svojom nastávajúcom utrpení a poskytol im útechu. Vspomen si na svoj zármutok a trpkosť vo chvíli, keď si sám priznal, smutná je moja duša až na smrť myslí na súženia a tieseň, ktoré si vytrpel v rozkvete mladosti pred ukryžovaním, na judášovú zradu, na zradu tvojho národa, ktorý si vyvolil a pozdvihol, na falošných svetkov, ktorí ťa obžalovali a na troch sudcov, ktorí ťa odsúdili. Spomen si na chvíle, kedy ťa hanobne zbavili šiat a obliekli do rúcha potupy a výsmechu. Priviazali ťa k stĺpu, od úderov bolo tvoje telo roztrhané. Na hlavu ti vtisli trňovú korunu, do rúk trstinu, zastrali ti tvár i oči, bili ťa, zauškovali, sypali ťa výsmechmi a urážkami. Rozpamätaj sa na všetok smútok a utrpenie, ktoré si musel vytrpieť ešte pred ukryžovaním. Prosím ťa, udel mi pred mojou smrťou milosť opravdivé ľútosti, čistej a úplnej spovede, milosť hodného za a odpustenie všetkých mojich hriechov. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posvedca meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpust nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdrava z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu v smrti našej. Amen. Ó Ježišu, Ty si opravdivá radosť anielov a raj všetkej nádhery. Spomen si na zármutok a smútok, ktorý si vytrpel, keď ťa tvoji nepriatelia ako divé levy obklúčili a mučili tisícami urážok, údermi, spôsobili ti mnohé zranenia a pľúvali ti do tváre. S ohľadom na toto utrpenie a urážajúce slová, prosím ťa, môj spasiteľ, ochraňuj ma pred viditeľnými i neviditeľnými nepriateľmi, a pod svojou ochranou ma doveď k dokonalosti a k väčšnej spáse. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posvedca meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdrava z Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. O Ježišu, Stvoriteľu sveta, Teba nič na svete nemôže obmedziť ani ohraničiť. Svojou mocou držíš a zjednocuješ všetko. Spomeň si na mučivé bolesti, ktoré si vytrpel, keď tvoje sveté ruky a nohy pripevňovali ku krížu a tupými klinciami pribíjali na jeho drevo. Tvoje sveté telo nebolo v žiadúcej polohe. V tupe nenávisti, spôsobujúc ti nové bolesti. S hroznou zúrivosťou ťa vystreli na kríž, všetkými smermi ti ťahali a trhali údy, čím zväčšovali tvoje utrpenie. Prosím ťa, pri spomienke na svoje sveté bolesti pri ukrižovaní, daruj mi svoju milosť. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posvedca meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. O Ježišu, Ty nebeský lekár, Ty si bol pribitý na kríž, aby si svojimi ranami zahojil naše rany. Spomeň si na svoje oslabené a zranené údy, z ktorých ani jeden nezostal neporušený. Nijaké utrpenie nie je zrovnateľné s utrpením Tvojím. Od hlavy až po pety ani najmenší kúsok Tvojho svetého tela neostal nezranený. Napriek tomu odpúšťaš všetkým a prosíš nebeského Otca za svojich nepriateľov. Otče, odpúšť im, lebo nevedia, čo činia. Odvolávajúc sa na tvoje veľké milosrdenstvo a utrpenie, prosím ťa, daruj mi milosť, aby som pri spomienke na tvoju preťažkú cestu kríža mohol vzbudiť dokonalú ľútosť a dosiahnuť odpustenie všetkých svojich hriechov. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posved sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdrava z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ó Ježišu, Ty si zrkadlom väčšnej nádhery. Spomen si na zármutok, ktorý si pociťoval, keď si vo svetle svojej božskosti videl veľké množstva tých, ktorí mali byť zachránení skrze zásluhy Tvojho utrpenia, Tvojej svetej krížovej cesty, pre svoje hriechy sú však zatratení. Mal si hlboký súcit a poľutovanie aj pre týchto beznádejných zatratených nešťastníkov. Pre Tvoj neobmedzený súcit a milosrdenstvo, najmä však pre Tvoju dobrotu, ktorú si preukázal ľutujúcemu zločincovi, keď si mu povedal, ešte dnes budeš so mnou v raji. Prosím ťa, najmilší Ježišu, o milosrdenstvo v mojej smrteľnej hodine. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posvedca meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdrava z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ó Ježišu, Ty si najmilší, túžobne očakávaný kráľ, Spomen si na svoje bolesti, ktoré si pociťoval, keď ťa nahého ako zločinca priklincovali ku krížu a všetci, okrem najmilšej matky, ťa opustili. Počas tvojho smrteľného zápasu trpela s tebou a ty si jej zveril svojho miláčika slovami Hľa, tvoj syn. A Kianovi, hľa, tvoja matka. Prosím ťa, spasiteľ môj, Premeč utrpenia, ktorý v týchto okamihoch prebodol dušu Tvojej Svetej Matky, maj zo mnou zľutovanie vo všetkých mojich ťažkostiach a starostiach, telesných i duševných, a buď mi nápomocný vo všetkých skúškach, najmä však v hodine mojej smrti. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posvedca meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, Buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pro za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. O Ježišu, Ty nevyčerpatelný pramen dobroty, spomeň, ako si vo svojej nesmiernej láske vysiac na dreve kríža preriekol, som smedný. Bol to Tvoj smed za väčšnou spásou všetkých ľudí. Prosím ťa, spasiteľ môj, posilni moje srdce, aby som bol dokonalý vo všetkých skutkoch. Nechaj odumrieť všetky moje túžby po slastiach tela a po dočasných veciach. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posvedca meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúznám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdrava z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. O Ježišu, Ty si vôňou srdca a ľúbeznosťou ducha. Spomeň si na trpkosť žlče a octu, ktoré si z lásky ku mne vypil. Prosím ťa, spasiteľ môj, dopraj mi, aby som tvoje telo a tvoju drahocenú krv počas svojho života, najmä však v hodine smrti, dôstojne príjmal pre potešenie duše. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posvedca meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, Buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdrava z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, Pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. O Ježišu, ty si kráľovská moc a radosť duše. Spomeň si na súženie a muky, ktoré si vytrpel vo chvíľach nadchádzajúcej smrti, keď si ponorený v trpkosti, urážaný a zneúctený hlasno zvolal. Bože môj, Bože môj, prečo si ma opustil? Prosím ťa, úpenlivo, spasiteľ môj, kvôli tejto svojej úzkosti, neopusť ma v smrteľnej hodine. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posvedca meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého amen. Zdravá z Mária, milosti plná pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej amen. O Ježišu, pôvod a cieľ našej lásky. Ty si život, ty si čistota. Spomen si, že od hlavy až po chodidlá si bol ponorený v najhlbšej priepasti všetkých bolestí. Cez veľkosť a hĺbku tvojich rán nauč ma spasiteľ môj kráčať po ceste tvojich prikázaní, po ceste lásky k blížnemu, po ktorej musia kráčať všetci, ktorí ťa milujú. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posvedca meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdrava z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami, a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ó Ježišu, Ty najhlbšia priepasť milosrdenstva, spomen si na všetky bolesti a rany, ktoré si za mňa vytrpel. Spasiteľ môj, ukryma úbohého hriešnika, pred tvárou svojho otca, rozhnevaného pre moje viny. Prosím ťa, ukry ma do holbín svojich rán. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posvedca meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúznám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. O Ježišu, žiariaci obraz pravdy, znak jednoty a puto lásky k blížnemu. Spomeň si na nespočetné rany, ktoré ti pokryli celé telo a sfarbili ho červenou tvojej presvetej krvi. Ó, veľké utrpenie, objímajúce celý svet, ktoré si z lásky k nám vytrpel na svojom svetom prečistom tele. Ó, najmilší Ježišu, či možno za nás urobiť ešte niečo, čo by si ty už neurobil? Prosím ťa, spasiteľ môj, vyznač svojou drahocenou krvou všetky svoje rany do môjho srdca, aby som bez prestania zbožňoval tvoje utrpenie a lásku. Spomienka na krížovú cestu a na tvoje utrpenie nech prinesie účinné ovocie v mojej duši, aby moja láska k tebe rástla zo dňa na deň a aby som raz dosiahol život večný spravodlivý Ježišu, veď Ty si prameň všetkého dobra a všetkých radostí. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posved sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. O Ježišu, Ty si najmocnejší Pán, nesmrtelný a neporaziteľný kráľ. Spomeň si na svoje utrpenie, keď už boli všetky sily tela i duše vyčerpané. Ty si sklonil hlavu a zvolal: Dokonané je. Prosím ťa, Spasiteľ môj, pre toto svoje súženie a bolesť, zmiluj sa nado mnou v poslednej hodine môjho života, keď sa úzkosť pokúsi zmiasť môjho ducha i moju dušu. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušania, ale zbav nás zlého. Amen. Zdrava z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami, a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ó Ježišu, Ty jednorodený najvyššieho Otca a verný obraz Jeho múdrosti. Rozpamätaj sa, že keď bolo Tvoje sveté telo domúčené a Tvoje najsvetejšie srdce zlomené, odovzdal si svojho ducha slovami – Otče, do Tvojich rúk odovzdávam svojho ducha. Pre Tvoju drahocenú smrť ťa prosím, kráľ nebeskej nádhery, posilni ma a daj mi silu odporovať všetkej zlobe zmyselnosti, aby som po svojej smrti žil na veky jedine u Teba. Príjmi moju putujúcu dušu, ktorá sa vracia k Tebe. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, Posved sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpust nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, amen. Zdrava z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ó Ježišu, Ty si jediný, pravý a plodný vinič. Spomeň si na svoju krv, ktorá vytiekla z Tvojho presvetého tela tak, ako vytieká šťava hrozna pod tlakom lisu. Zo svojho boku, prebodnutého kopijou vojaka, si vydal všetku krv i vodu, Tvoje presveté telo bolo obetované na dreve kríža ako kúsok mirhy. Prosím ťa, najmilší Ježišu, svojim bolestným utrpením a vyliatou drahocenou krvou poraň moje srdce, aby som sa k Tebe úplne obrátil. Moje srdce nech je Ti príbytkom, moje reči nech sa Ti ľúbia a koniec môjho života nech je plný zásluh, aby som dosiahol večnú nádheru. So všetkými svetými neba po celú večnosť budem ťa chváliť a velebiť. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svetého. Amen.